Vieš, že reflux a pálenie záhy nie je to isté? Reflux nastáva, keď sa žalúdočná kyselina vracia späť do pažeráka. To môže spôsobiť rôzne príznaky, napríklad to spomínanie pálenie záhy, čiže ten nepríjemný pocit pálenia na hrudníku. Kto je ale vinník? Reflux vzniká nesprávnou stravou, ktorá má za následok minerálnu nerovnováhu. Tá následne oslabuje kardiu, teda tú klapku, ktorú máš medzi žalúdkom a pažerákom. Ako si ale pomôcť? Samozrejme, v prvom rade treba vyrovnať tú minerálnu nerovnováhu, ktorá potom posilní klapku medzi pažerákom a žalúdkom. Akútne ale môžeš skúsiť napríklad mlieko, pretože to neutralizuje tú kyselinu a teda zmierni pálenie záhy. A taktiež pomáhajú bielkoviny, pretože tá kyselina chlorovodíková, ktorú máš v žalúdku, sa využíva práve pri trávení bielkovín. Takže tam potom nebudeš mať nadbytok, to znamená, že ti nepôjde tak rýchlo hore. Samozrejme, už asi vieš, že sa nemáš po jedle nakláňať, že nemáš si ísť hneď ľahnúť a keď už ideš ležať, že máš ležať skôr na pravom boku a vo vyvýšenej polohe. Ale možno sa k tebe nedostalo, že napríklad kofeín alebo nikotín a hlavne nalačno stimulujú tú tvorbu HCl-ky, tej kyseliny chlorovodíkovej, čo má za následok práve že zhoršenie tých príznakov. Inak ak to budeš riešiť s lekármi, väčšina ti predpíše tzv. Prazoly alebo inhibitory protonovej pumpy, ale tie sú vhodnejšie, keď máš skôr nadbytok kyseliny chlorovodíkovej, než keď máš tú minerálnu nerovnováhu a teda oslabenú iba tú klapku. A zase ten nadbytok kyseliny chlorovodíkovej je dosť možné, že máš v prípade, ak tvoja strava obsahuje prevažne sacharidy, naozaj že z veľkej väčšiny sacharidy a minimálne množstvo bielkovín či vlákniny. No a ak už tieto inhibitory náhodou berieš, dávaj si pozor na príjem cukrov, keďže práve z nich býva v žalúdku nedostatok kyseliny chlorovodíkovej. Tak dúfam, že ti tieto tipy pomôžu a na budúce zvládneš reflux alebo to pálenie záhy jednoduchšie.